Prvá jazdkyňa týmu Slovensko, Dominika Gálová, členka družstva, ktoré v Mannheime prvej kvalifikácii sa umiestnilo na 4. miesto. Wow. Výborný začiatok pre slovenské družstvo a samozrejme pre Dominiku Gálovú bez trestných bodov v časovom limite. Amazing round of the very first one of the whole nation of Slovakia. The first zero score staying at home and goes to Dominika Gálová, who was here on the way and time. Dominika Gálová otevřela startovní volet poháru národů, tak jaký byl parkour? Tak musím povedať, že keď som vyšla prehliadku, tak som si povedala, že nebude asi veľa čistých a hrozně sa teším, konskalka výborně, dúfam, že náš tým bude tak ďalej pokračovať. Která fáze kurzu byla nejnáročnější? Tak pre mňa asi bazén, trojskok a potom ten oxer po trojskoku. Tak budeme držet palce, ať další slovenští reprezentanti předvedou podobné výsledky. Ďakujem pekne. Ako druhý za Slovensko nastupuje David Horváth v sedle YouTube Westleven Z 11-ročného Zangenheide Valacha po Kerbeck. Let's continue with the second part of the team of Slovak Republic, the rider who was twice a part of European Championships, riding today YouTube Westleven Z. It's David Horváth. Takže jedna chyba plus 2 trestné body za čas, suma 6, čase 76-55 pre Slovensko a Davida Horváth. Unfortunately, there came a fault in a combination and brought 4 penalties to last two, exceeding the time allowed, so it's a total amount of 6 for David Horváth with YouTube Westleven Z. Tak už to vypadalo, že i druhý slovenský jezdec bude mít nulu na bodovém kontě, ale nakonec přece jenom v závěru přišla jedna chyba. Davide, tak jak hodnotíš ty svůj výkon ve společnosti s tvým svěřencem? Tak tá posledná línia nám úplne nevyšla podľa plánov, Kôň trošku skočil na ľavú stranu, tam som už, neviem, zazmetkoval trošku, ale verím, že druhé kolo bude lepšie, Kôň skakal fantasticky, takže ja som veľmi rád a hrdý na ňo, jak akože skakal celú rundu. Jak si právě vnímal tu většinu parkouru, kdy jste opravdu skákali bravurně a vůbec to nevypadalo, že by nakonec mohla přijít nějaká chybička?
No, tak ani ja som s tým úplne nepočítal, pred tou poslednou líniou som trošku chcel dávať pozor na čas, takže sa to trošku pokazilo, ale ideme ďalej, taký je šport. Tak, ať se dál daří. Ďakujem pekne. Ani budeme držať veľmi palce s druhým jazdcovi Slovenska, ktorý môže pripostrať 0. Bronislav Chudiba, Statis Conti. And let's continue with the second part of the team of Slovak Republic, the part of the World Equestrian Games in trial and in Cannes in his career. The part of the team who started with a 0 score of Dominika Gálova, then 6 of David Horváth, and this is the third to go for Slovak Republic, Statis Conti and Bronislav Chudiba. Slovenska v podaní Broňa Chudibu a Statis Conti, to si zaslúži, dámy a páni, váš veľký potlesk. Bronislav Chudiba a Statis Conti zajistili další 0 pro slovenský tým, tak jaké jsou první pocity? A je to super pocit, mám strašnú radosť, jak Statis skákal, tá forma stále graduje. Už to potvrdil v Mannheime, potom ďalším tretím som tuto v Grand Prix a teraz pohár národov, už zase išiel čisto, skákal perfektne, mám z toho veľkú radosť. Jak bys popsal náročnosť dnešního kurzu? A zatiaľ sú veľmi dobré výsledky, je veľa dobrých výsledkov. Myslím si, že parkourmeister odvedol dobrú robotu, hľadá chyby trošku všade. Není jeden skok, čo by niekto povedal, že sú chyby len tam. A čas je primeraný k tomu poháru národov. Myslím si, že to tak, jak to má byť. Slovenský tým to má velmi dobře rozjeté. Jak hodně teď bude pod tlakem poslední startující jezdec? Tak stále rovnako, jak vždycky posledný jazdec má tu zodpovednosť, musí vyriešiť niektorú situáciu. Bohužiaľ David mal 1 chybu a 2 body za čas, ale tak posledný jazdec už videl všetkých, takže už môže si určiť svoju stratégiu a myslím si, že to bude v poriadku. Věříš tedy, že po prvním kole toho pro Slováky bude celková 0 po vyškrtnutí toho jednochybového výsledku? S tým počítame. Tak držíme palce. Ďakujem. Záverečná dvojica slovenského družstva je Quadroson Ask Malach po Quadros v sedle Radovan Šilo. Slovensko zatiaľ s plnými šancami. Every day is open for the part of World Equestrian Games and for the last one of the team of Slovakia. If you will be clear, also the Slovak team can stay on a 0 score after the first round. It's Quadroson Ask with Radovan Šilo.
startoval vítěz. What a smile on the face of Radovan Šilo, and yes, it belongs to the team and he has a clear round, and it means that the team of Slovakia is finishing the first round with all 0. Radovan Šilo a Quadroson zajistili pro slovenský tým další nulu a znamená to, že tedy do druhého kola budou postupovat takzvaně s čistým štítem. Tak jaké jsou pocity právě po tom prvním kole? Tak pocity sú fantastické, lebo sa nám to podarilo, čo sme ako tajne snívali, a na domácom prostredí je to vždy niečo úžasné, takže pocity sú super. Vy už jste v loňském roce dosáhli na skvělé umístění v Poháru národů, tehdy na Národním fotbalovém stadionu. V čem je to jiné letos? Tak tento rok je to jiné v tom, že je to na tráve. Parkour je relatívne náročný, je tu veľká voda, ktorá minulý rok nebola, takže asi v týchto. Jak hodně těžké je vždy přijímat roli finishmana národního týmu? Je to vždy, ten tlak ide na vás, ale treba sa od toho odosobniť a ja vždy si tak poviem, že idem za seba, keď sa podarí, bude fajn. Jasné, že vždy podvedomie myslím na ten tým, aby sa niečo nepokazilo, ale snažím sa od toho trošku odosobniť. Bude ten tlak v druhém kole o to větší, že aspirujete na ta nejlepší umístění? Tak ten tlak bude asi najväčší, aký som doteraz mal, pretože budem štartovať ako úplne posledný a ešte aj posledný, ktorý môže všetko zmeniť, takže dúfam, že tí traja predo mnou pôjdu nuly a ja už si budem len pekne pískať na brehu. Budeme všichni doufat, že to bude ještě lepší než v loňském roce. Ďakujem pekne aj my. Nakoľko Dánsko štartuje len v trojici, tak ďalšou pretekárkou bude prvá zo slovenského týmu Dominika Gálová a Krík, Slovensko 0 a taktiež Dominika v prvom kole v sedle holandskej Federico Kanál. As Denmark is also the team with a 0 score, but they have only 3 riders. The next in the arena is riding for our home nation, Slovakia, who is finishing on a 0 score after the first round as well. And this rider is going further down the riding lead. It's Dominika Gálová. Tak to bolo škoda, posledná prekážka spadla a teda 4 trestné body v časovom limite pre Dominiku Gálovu a Kríka. Unfortunately, there came a fall at the very last fence of the course. But anyway, amazing round for our home nation rider. Just 4 penalties for Slovakia. Měli jsme možnost vidět další skvělou jízdu v podání Dominiky Gálové, ale smolná chyba na poslední překážce. Tak z čeho pramenila? Asi nevydržala koncentrácia, dokonca trošku som ho zbytočne moc potlačila. Ale on skákal výborně, moja chyba. Když byste mohla porovnat tu první a druhou jízdu, byly v něčem jiné? Určite tú druhú som to chcela všetko robiť asi až moc dobre a som si to prekombinovala na posledný skok. Ale kôň skákal obidve kola extra. Som spokojná veľmi. Pod jak velkým psychickým tlakem jste nastupovala právě do té druhé části s vědomím, že Slováci mají čisté konto? Mala som dosť veľký stres. Dosť veľký stres. Měla jste možnost už to prokonzultovat s kolegy, myslím, že jsem si všiml s Radovanem Šilem, už jste prohodili pár slov, tak co říkal? On je aj tak spokojný, myslím si, že je to aj tak super výsledok. Kôň má iba 9 rokov, je to jeho druhý pohár národov, takže my sme spokojní. Tak budeme doufat, že i dalším slovenským jezdcům se bude dařit. Ďakujeme veľmi pekne.
A teraz koncentrujeme sa slovenského družstva. David Horváth z Jutu vedľa We are back to the nation, the second series run. We have 6 numbers here on the song. We have this year running. That's 7 and it's David Horváth. Víťaz znamená radosť pre Slovensko 0. Čas je časovo 74:55. Just in time, but very nice run for David Horváth with Jutu Wrestler and zero score for Slovak Republic. Davidovi Horvátovi se opravdu asi velmi ulevilo, protože druhé kolo nakonec absolvoval s 0 na bodovém kontě a taktéž přispěl hodně k výsledku slovenského týmu a drží ho stále ve hře o příčky nejvyšší. Hej, Kvon skakal fantasticky, hovorím, to prvé kolo nevyšlo nám úplne tá posledná línia, ale Kvoň má fantastickú formu, skače vynikajúco, takže ja som veľmi šťastný a dúfam, že budeme mať dobrý výsledok. Dominika jazdila výborne, aj Rado, aj celý tým máme fantastický. Jak bylo těžké se koncentrovat zejména do té závěrečné fáze parkouru, kde při prvním kole přišla chyba? Tak ono to bolo určite jednoduchšie, lebo vedel som, že čo mám urobiť, mal som nejaký plán v hlave. To prvé kolo, hovorím, nevyšlo úplne podľa predstav, ale dával som si pozor v druhom kole a vyšlo to fantasticky. Díky za komentář a gratulujeme ke skvělému výsledku. Ďakujem pekne. Bronislav Chudiba a Statis Konky, Slovensko. V prvom kole 0. Let's continue with the rider who's riding for our home nation, with the one who was clear in the first round, and we are hoping for the double clear in this case. Riding Statis Konky, it's Bronislav Chudiba. Tak to si zaslúžia 2:0
statistics here, that will be a very important result for the team of Slovakia, who finished the first round 0, and now in the second round they have 2-0 score, and we will wait for the last result of the Radovan Šilo. Bronislav Chudyba a Statis Conti si zapsali dvojitou nulu v poháru národů, to je velká radost. Je to obrovská radost, Kuň zase udělal strašnou práci, byl skvělý, vynikající si jezdil na konci parkouru, Chudákovi se ještě trošku poklouzlo po tom jednom oxeru, ale super z toho vyšel, takže mám z něho strašnou radost. Když bychom porovnali ty dojmy z prvního a z druhého kola, tak jak by to vypadalo? Myslím, že to prvé kolo nebylo také napínavé, jak to druhé kolo. V druhém kole som mal trošku šťastie na konci parkouru. Jak som povedal, tá posledná línia dopadol a šmyklo sa mu to toho vylákalo a začal byť trošku taký hektický, ale stále bol veľmi pozorný na skoku, čiže som mu vďačný za to, že to zvládol, tak je to zvládol. Jak hodně silný tlak si připouštíte? Tak teraz máme veľký tlak kvôli tomu, že vlastne posledný jazdec bude rozhodovať. Pokiaľ Radošiel poje čisto, máme 0 na konte a bude rozhodovať, čo urobia Mexičania a Taliani. A podle toho potom uvidíme ďalej. Jak velká výzva bude případné rozeskakování? Tak doma, domáce publikum, tak pokúsime sa urobiť všetko. Držíme palce. Ďakujem. Držíme palce, všetko sa rozhodne o malú chvíľu. Čím uvidíme rozeskakovanie a taktiež umiestnenie slovenského družstva. Rozlúskne Radovan Šilo a Kvadroson Ask v prvom kole 0 a Slovensko zatiaľ 2-0 a 4 trestné body, nemusím pripomínať. Čo to znamená? We are waiting for the last competitor of home nation of Slovakia. If he will be here, it means that we will see the jump off for Longines EF Nations Cup of Bratislava. If he would not be here, Slovak Republic could be on the 3rd position. Postupuje určite do rozoskakovania, o to sa zaslúžil Radovan Šilo a Kvadroson Ask. Radovan Šilo předvádí skvělé výkony, další 0 a zajištěné rozeskakování, tak jaké jsou první dojmy? Pocity sú super, boli sme strašne dobrí doma, v zásade sme všetci išli vynikajúco. Škoda, že je toľko čistých, no, musíme sa s tým popasovať. Každopádně nebude to horší než loni na Národním fotbalovém stadionu? Určite ne, najhoršie sme tretí, to už vieme teraz. Držíme palce do rozeskakování. Díky.